Bože, Otče, teraz vidím, aký som bol slepý, ty však si náš Otec lásky plný, starostlivý Pán. Teraz som Tvoj syn prijatý, patrím medzi Tvoje deti. Samotu viac nepoznám, viem, Boha Otca pri sebe mám. Budem spievať chvály, budem spievať chvály, budem spievať chvály, kým život mám. Budem spievať chvály, budem spievať chvály, budem spievať chvály, kým život mám. Bože, Otče, teraz vidím, aký som bol slepý, ty však si náš Otec lásky plný, starostlivý Pán. Teraz som Tvoj syn prijatý, patrím medzi Tvoje deti. Samotu viac nepoznám, viem, Boha Otca pri sebe mám. Budem spievať chvály, budem spievať chvály, budem spievať chvály, kým život mám. Budem spievať chvály, budem spievať chvály, budem spievať chvály, kým život mám. Chváli žal, Pánovi zaspievaj, Ježíš Kristus, čest i chválu hoden je vzjať. Chváli žal, Pánovi zaspievaj, zaujal trón, hodnosť už vzal uprostred chvál. Lebo Pán ho slávi jas, dal menu Ježíš. Skromne Ježíš je Pán. Chváli žal, Pánovi zaspievaj, Ježíš je král, stále ho chvál, kráľov je král. Chváli žal, Pánovi zaspievaj, Ježíš Kristus, čest i chválu hoden je vzjať. Chváli žal, Pánovi zaspievaj, zaujal trón, hodnosť už vzal uprostred chvál. Lebo Pán ho slávi jas, dal menu Ježíš. Skromne Ježíš je Pán, Ježíš je Pán. Chváli žal, Pánovi zaspievaj, Ježíš je král, stále ho chváli, kráľov je král. Ježíš je král, stále ho chváli, kráľov je král. Ježíš je král, stáleho chvál, kráľov je kráľ. Chcem z Tvojej živej vody piť, chcem z Tvojho slova stále žiť, chcem Tvojej blízkosti vždy byť, veď si môj Pán. Chcem z Tvojej živej vody piť, chcem z Tvojho slova stále žiť, chcem Tvojej blízkosti vždy byť, veď si môj Pán. Hľadám Tvoju tvár, daj sa mi dáť. Hľadám Tvoju tvár, daj sa mi dáť. Hľadám Tvoju tvár,
sami nás. Hľadám Tvoju tvár, daj sami nás. Chcem z Tvojej živej vody piť, chcem z Tvojho slova stále žiť. Chcem Tvojej blízkosti vždy byť, veď si môj Pán. Chcem z Tvojej živej vody piť, chcem z Tvojho slova stále žiť. Chcem Tvojej blízkosti vždy byť, veď si môj Pán. Aj teraz hľadám Tvoju tvár, daj sa mi dám Tvoju tvár, daj sa mi nás. Hľadám Tvoju tvár, daj sa mi nás. Hľadám Tvoju tvár, daj sa mi nás. Chcem z Tvojej živej vody piť, chcem z Tvojho slova stále žiť. Chcem Tvojej blízkosti vždy byť, veď si môj Pán Ježiš. Ježiš,
ťa Pane. Ti ďakujeme, Pane Ježišu Kriste, za tento deň, že aj tento deň nás Ty sprevádzaš. Aj tento deň si Ty s nami. Nech je Tvoje meno oslavené, vyvýšené, chválené, uctívané aj teraz, aj týmito chválami, Pane. Teba chceme vzývať, Teba chceme chváliť. Tebe ďakovať za všetko, čo robíš pre nás. Že si nás vedieš, že si s nami. Príprav naše srdcia na Tvoje Božie slovo. Aby donieslo úžitok v našich srdciach. Aby sme boli menení Tvojim Božím slovom. Amen. Svätá krev mého Pána prolitá, svätá krev nie i Tebe obmýva. Stačí smýť naši pýchu, stačí smýť mnoho hříchu. Svätá krev na kříži prolitá. Stačí smýť naši pýchu, stačí smýť mnoho hříchu. Svätá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých hříchů bylo na tisíc, kdyby mých hříchů bylo ještě víc, on mne v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Svatá krev mého Pána prolitá, svatá krev mě i Tebe obmývá. Stačí smýt naši pýchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt naši pýchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých hříchů bylo na tisíc, kdyby mých hříchů bylo ještě víc, on mne v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Chváliť Pána čas, byť svätyní jeho svätého ducha. Každý deň mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Práve dnes je chváliť Pána čas.
byť svätými Jeho svätého ducha. Každý deň Mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Pána chváľ, Pána chváľ, Pána chváľ, Pána chváľ. On prebýva na chválach svojho ľudu. Má rád, keď Jeho meno zývame. Každý deň Mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Skončí, aj svet sa pominie, len Tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem, za Tebou kráčam, Ježiš, sám. Lebo bez Teba nič nie som, bez Teba som sám. Vyslíš ma, môj Boh a Pán, veď ma Ty sám silou mi daj, nech môžem raz, každý deň raz, múdrosť mi daj a nepustí ma, nech cesta, čo kráčam, Tebe smer má. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len Tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa privinie, za Tebou kráčam, Ježiš, sám. Lebo bez Teba nič nie som, bez Teba som sám, a vyslíš ma, môj Boh a Pán. Veď ma Ty sám silou mi daj, nech môžem raz, každý deň raz, múdrosť mi daj a nepustí ma, nech cesta, čo kráčam, k Tebe smer má. Veď ma Ty sám silou mi daj, nech môžem rásť, každý deň viac, múdrosť mi daj a nepustí ma, nech cesta, čo kráčam, Tebe smer má. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len Tvoja láska zostáva.
Viem, tvoj kríž a život tvoj vydobil pre mňa pokoj. Hriechy mám už prikryté tvojou krvou obmité. Ježiš, svätý Ježiš, ja s vrúcným srdcom zás ťa uctievam. O teba, Pane môj Ježiš, svätý Ježiš, len z lásky k tebe spievam, Boh môj kráľ. Viem, tvoj kríž a život tvoj nám slávu nebies priniesol. Hriechy mám už prikryté tvojou krvou obmité. Ježiš, svätý Ježiš, ja s vrúcným srdcom zás ťa uctievam. Ježiš, svätý tebe spievam, Boh môj kráľ, môj ďom tutka má, mi rojilo tuke Ježíš dal. Tu sa mi rorá, by tuté imár náčivá. Mamuk mám tuká, tepera, ilo tuke dá. Ti divé stúha me pýra. Mamuk mám tu kaj te pera, ilo tu keda. Ráti divé stúha me pýra. Tu sa mi rúra, Androilo me tut pirava. Pau tu vaquera, tiro traio vas mangue diña. Mamuk man tu cae te pera, ilo tu queda.
Rati divé stúhame píra. Mamuk mám tu kajte pera, ilo tu keda. Rati divé stúhame píra. Maďom tutka má, Miro ilo tuke Ježíš dal. Tu sa miro rá, by tu te imár nadžival. Mamu mám tu kaj te pera, ilo tuke dá. Rati divé stúhame píra. Mamu mám tu kaj te pera, ilo tu kedá. Rati divé stúhame píra. Rati divé stúhame píra. Vesmírom znie, o zmrtvých stálom pieseň chvál. On krásny je, kto sa jemu vyrovná. Na veky bude stáť, raz baránkový trón. Kolená skláňam rád, všetkým je mi on, na veky bude stáť, na veky bude stáť. Raz baránkový trón, kolená skláňam rád. A všetkým je mi on, ja spievať chcem. O zmrtvých stálom pieseň chvál, ktorý raz mrel, aby s Bohom zmieril nás. Na veky bude stáť, raz baránkový trón. Kolená skláňam rád, a všetkým je mil. Na veky bude stáť, na veky bude stáť. Raz baránkový trón, kolená sláňam rád, a všetkým je mi on, na veky bude stáť. Raz baránkový trón, kolená sláňam rád, a všetkým je mi on. Všetkým je mi on. Amen. Požehnaný deň vám prajem všetkým. Ahojte, pokoj vám všetkým. Milosť Pána Ježiša nech je s vami. Buďte požehnaní v mene Pána Ježiša. Zdravím vás teda všetkých. Som veľmi rád, že ste sa pripojili. Že chcete počuť Božie slovo, že chcete raz na spasenie, že chcete byť upevňovaní v týchto časoch, práve takých, akých žijeme. Lebo sú to veľmi zaujímavá doba je, veľmi zaujímavý čas je. A tento čas je veľmi dôležitý na to, aby sme sa my budovali, upevňovali v láske, aby sme sa upevňovali v tej viere v Pána Ježiša Krista. A aby sme rásli v tomto, aby sme nezaostali. Lebo práve na to je tento čas, na to je táto doba, preto je taká, pretože sa má ukázať naša viera,
pretože sa mal ukázať na tom, že ako som ja, ako si ty na tom, čo sa týka tvojho vzťahu s Bohom, pretože práve táto doba je taká, aby sa to ukázalo, že čo je v našich srdciach, aby sa ukázalo, teda, ako my to myslíme s tým našim, s tou našou vierou vážne a s tým našim vzťahom s Bohom vážne, ako veľmi my túžime po Božom kráľovstve, ako my túžime byť s Pánom Ježišom a s nebeským mocom tam v nebeskom kráľovstve. A to je veľmi dobré, že ja aj ty môžeme žiť práve v takejto dobe a za to treba byť vďačný Pánovi Ježišovi, že sme dostali túto milosť, že môžeme žiť v takejto dobe. My veríme, že toto je doba, ktorá bude ukazovať tú našu vieru, alebo bude ukazovať to, čo je v našich srdciach, a to preto, aby sme my mohli bývať s Pánom Ježišom na veky, aby sa tie naše srdcia posvedcovali, aby sme boli teda pripravení na stretnutie s ním, lebo Pán Ježiš prichádza a je, jeho príchod je veľmi blízko. A keď tieto slova hovorili voľakedy pred rokmi, že Pán prichádza, jeho príchod je blízko, tak o čo viac my v tejto dobe, v tomto čase, za týchto okolností, my máme vlastne takéto, mať takúto vieru a teda to vyhlasovať a to prehlasovať, že Pán prichádza, je blízko. Blízko je Pán. A my, aj naše spasenie alebo naše vytrhnutie je blízko. Preto máme byť pripravení. Halleluja. Pomodlím sa ešte. Ďakujem ti, nebeský Oče, za túto chvíľu. Ďakujem ti za každého brata, sestru, za každého poslucháča, ktorý je teraz pripojený, ktorý počúva aj toto slovo. Buď nám milostivý aj dnes. Ďakujem ti, že ty dávaš zrast, že my môžeme sadiť a polievať, ale ty dávaš zrast. A my ťa chválim a my chceme rásť. My túžime rásť Pána Ježiša Krista, tvojho syna. My túžime mať to jeho srdce, srdce tvojho syna. My túžime mať to tvoje slovo, čo je v srdci vrité. Aby ty si mal radosť z nás. Aby sme ti ukázali, že my veríme naozaj v tvoju milosť. Že my veríme v tvoju lásku, v tvoju dobrotu. Že my veríme v Pána Ježiša Krista. A že my túžime byť tam, kde si ty. My túžime prísť do tvojho kráľovstva, Oče, skrze Pána Ježiša Krista. Tak nám byť milostivý aj dnes. A posilni naše srdcia, posilni našu vieru. Pritiahni si nás k sebe svojim slovom, svojim duchom, svojou láskou, aby sme rástli v Pána Ježiša Krista. Tebe na slavu a na čest, nech je to, a na chválu tvojho, Oče, mene Pána Ježiša Krista. A ti ďakujeme za toto. Ďakujeme za Duchu Svätý, za tvoju blízkosť, za tvoju prítomnosť, že si tu s nami aj teraz, že nám pomáhaš s našimi slabosťami, že posilňuješ našu vieru v Pána Ježiša Krista, že nás potešuješ, že nás uvádzaš do každej pravdy, že naplňaš naše srdcia láskou, chválou, vďačnosťou, že nás pripravuješ pre nebo, aby bol Pán Ježiš Kristus oslávený a my, aby sme mohli bývať s ním na veky. Amen. Viete, aký je dneska deň? Aký sviatok z cirkvi si pripomína dneska? To je vyliate Ducha Svätého, dneska sú letnice. To, čo sa udialo pred mnohými rokmi, tak si to pripomíname, že Duch Svätý bol vyliatý, prišiel Duch Svätý na túto zem, aby vybudoval cirkev, aby ju pripravil pre ako nevestu pre ženicha, aby ju pripravil ako aby sme boli pripravení pre kráľovstvo Božie, aby sme tam mohli vstúpiť bezvadný, bez vrásky, škvrny. A toto je vlastne práca Ducha Svätého. A my vlastne teraz cirkev po celom svete v tento deň si to pripomína, pretože dnes je ten deň letníc, alebo u katolíkov to sú turice. Ale my budeme dneska hovoriť, povieme si niečo o tomto dni, alebo aj o Duchu Svätom budeme hovoriť, pretože keď je dneska takýto deň, tak to je veľmi dobré vlastne si pripomínať určité veci. A tak si otvorte Skutky Svätých Apoštolov, 2. kapitolu,
a budeme stať a čítať o tom, ako Duch Svätý zostúpil na učeníkov, alebo prišiel na, ten, na tomto svet, ako sa to udialo a aké to malo potom následky. Nie len na učeníkov, ale aj na budovanie tela Kristova, budovanie cirkvi Pánovej, na záchranu hriešníkov, na záchranu tých, ktorí dovtedy neverili v Pána Ježiša Krista. A vlastne chcel by som povedať aj o tom, že prečo vlastne Duch Svätý musel prísť, alebo prečo vlastne prišiel, aká je jeho služba vlastne. Čo všetko možno vy viete, a ja vám to, neviem, či v tomto mojom príhovore, v tomto mojom kázení, či to všetko obsiahnem, ale aspoň také hlavné veci by som chcel v tomto vám pripomenúť, čo sa týka príchodu Pána Ježiša, teda príchodu Ducha Svätého, prečo prišiel, prečo ho Pán Ježiš poslal, prečo teda bolo dôležité, aby Duch Svätý prišiel. Tak budeme čítať z tých skutkov apoštolov z druhej kapitoly budeme čítať a budeme to čítať až po 42. verš. Budem čítať toto. Lebo vám chcem povedať, že v tomto kázaní, ktoré, alebo v tejto druhej kapitole sa veľa vecí dozvedáme o Duchu Svätom, ale aj o tom, vlastne, čo Pán Ježiš predpovedal, alebo čo hovoril o Duchu Svätom, že čo on bude, aká je bude jeho služba. A vlastne v tejto druhej kapitole, keď Duch Svätý prišiel na túto zem, tak vlastne tam vidíme, že on presne to, čo Pán Ježiš hovoril, tak vlastne sa tu naplňa. Vidíme tu takú službu Ducha Svätého, ako on pôsobí. Odkedy hneď vlastne ako prišiel, ako bol vyliatý na tých apoštolov, alebo ako bol vyliatý, ako prišiel na tento svet, tak ako on v tej chvíli začal pôsobiť, ako on v tej chvíli začal vlastne prácu svoju. Prečo, kvôli čomu bol poslaný, tak my to vidíme v tejto kapitole. Vlastne hneď my vidíme vlastne tú jeho službu Ducha Svätého. Aj to vlastne, kvôli čomu on vlastne prišiel. Tak budem čítať z druhej kapitoly od prvého verša. A keď sa už doplňoval 50. deň po Veľkej noci, totiž deň letníc, boli všetci jednomyselne spolu. A zrazu povstal z neba zvuk ako zvuk nesúceho sa silného vánku a naplnil celý dom, kde sedeli. A ukázali sa im rozdeľujúce sa jazyky, ako čo by jazyky ohňa, a sadol na jedného každého z nich. A zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť inými jazyky, tak ako im dával duch vysloviť sa. A bývali v Jeruzaleme Židia, nábožní mužovia zo všetkých národov, ktoré sú pod nebom. A keď povstal ten hlas, zišlo sa množstvo a boli celí zmetení, lebo ich počuli hovoriť jeden každý svojim vlastným jazykom. A žasli všetci, divili sa a hovorili jeden druhému. Čihla nie sú všetci títo, ktorí tu hovoria Galileánia? Ako teda my jeden každý počujeme hovoriť svojim vlastným jazykom, v ktorom sme sa zrodili? Partovia a Médovia a Elemiti, a ktorí bývame v Mezopotámii, v Júdsku a v Kapadócii, v Ponte, v Ázii, vo Frígii, v Pamfílii, v Egypte a v krajoch Líbie, pri Cyréne a na tento čas tu sa zdržujúci Rímania, Židia a Prozeliti, Kréťania a Araby, čujeme ich hovoriť našskými jazyky veľké veci Božie. A žasli všetci a sú zbezradní od údivu, hovorili jeden druhému, čo to chce byť, ale zasa iní sa posmievali a hovorili, naplnení sú sladkým vínom. Ale Peter, zastanúci s jedenástimi, povýšil svoj hlas a povedal im, mužovia Židia, aj vy, ktorí bývate v Jeruzaleme, všetci, nech vám je toto známe a počujte moje slova, lebo títo nie sú spili, ako sa vy domnívate, lebo vedie ešte len tretia hodina dňa. Ale toto je to, čo je povedané skrze proroka Joela. A bude v posledných dňoch, hovorí Boh, že vylejem zo svojho ducha na každé telo a vaši synovia budú prorokovať i vaše dcery a vaši mládenci budú vídať videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. Áno, i na svojich sluhov a na svoje dievky vylejem zo svojho ducha v tých dňoch a budú prorokovať. A dám vidieť zázraky hore na nebi
a znamenia dole na zemi, krv a oheň a dymovú paru. Slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, prv ako príde deň Pánov veľký a slávny. A bude, že každý, ktokoľvek bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Mužovia Izraeliti, počujte tieto slová. Ježiša Nazarejského muža, od Boha pred vami presláveného mocami a zázraky a znameniami, ktoré skrze neho činil Boh medzi vami, ako aj sami viete, toho určenou radou a predzvedením Božím, vydaného ste vzali a rukou bezbožných pripeli na kríž a zavraždili, ktorého Boh skriesil, oprostiac bolesti smrti, ako aj nebolo možné, aby bol ňou držaný. Lebo Dávid hovorí vzťahom na neho, vždycky som videl pred sebou Pána, lebo mi je po pravici, aby som sa nepohnul. Preto sa rozveselilo moje srdce a môj jazyk splesal, áno i moje telo bude stáť na nádeji. Lebo nezanecháš mojej duše v ríši smrti a nedáš svojmu svätému vidieť porušenie. Dal si mi poznať cesty života a naplníš ma veselosťou so svojou tvárou. Mužovia, bratia, patrí sa povedať vám prosto a smele o patriarchovi Dávidovi, že i zomrel, i pochovali ho. Jeho hrob je u nás až do dnešného dňa. A teda sú s prorokom a vediac, že sa mu Boh zaviazal prísahou, že z plodu jeho bedier podľa tela vzbudí Krista a dosadí na jeho trón, a vidiac to vopred hovoril o zmrtvých staní Kristovom, že ani nebola zanechaná jeho duša v ríši smrti, ani jeho telo, že nevidelo porušenia. Toho istého Ježiša vzkriesil Boh, čoho sme my všetci svedkami. Vyvýšení sú teda pravicou Božou a dostanú zasľúbenie Svätého Ducha od Otca. Vylial toto, čo vy teraz vidíte a čujete. Lebo Dávid nevstúpil na nebesia, ale on hovorí, riekol Pán môjmu Pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Nech teda vie istotne celý dom Izraelov, že i Pánom, i Kristom ho učinil Boh, toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. A keď to počuli, boli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, mužovia, bratia? A Peter im povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Lebo vám patrí to zasľúbenie a vašim deťom a všetkým naširoko ďaleko, ktorých a koľkýchkoľvek si povolá Pán náš Boh. A tiež aj inými viacerými slovami dôrazne svedčili a napomínali, hovorili, zachráňte sa od tohto pokolenia krivolakého. A tak tí, ktorí ochotne prijali jeho slovo, dali sa pokrstiť a pripojilo sa toho dňa okolo 3000 duší. A zotrvávali v učení apoštolov a v spoločnom bratskom obcovaní a pri lámaní chleba a na modlitbách. Amen. Potadial to. Tu máme veľmi dobre vystihnuté vlastne, že tú službu Ducha Svätého, ktorý Duch Svätý vlastne konal a prečo vlastne on vôbec prišiel. Začnem tam od toho 38. verša, že keď tí učeníci, teda tí, ktorí poslucháči sa keď počuli tú Petrovú kázeň, tak sa ho pýtali, čo máme robiť. A Peter im hovorí takéto veľmi dôležité slova. Čiňte pokánie, nech sa pokrsti jeden každý z vás na meno Ježiša Krista, na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. To znamená, že Duch Svätý je poslaný v prvom rade na to, aby on konal voľakú službu a tú službu on môže vykonať vlastne v srdciach človeka, v srdciach ľuďov, iba vtedy, keď oni urobia tento krok, a to je, že uveria v Pána Ježiša Krista. Činia pokánie a uveria v Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole, a vám prečítam z Jánovom evanjelia z 3. kapitoly, Pán Ježiš tam hovorí takéto slova budem to čítať od 5. verša. A Ježiš mu odpovedal, amen, amen ti hovorím, že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela je telo, čo sa narodilo z ducha je duch. Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znova. Vietor kam chce, tam veje, čuješ jeho zvuk a nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide.
tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. A stačí povedať na to. A tu, no, keď sme čítali z tých skutkov svätých apoštolov, tak vlastne Peter hovorí týmto mužom alebo týmto ľuďom, ktorí tam počúvali, práve toto význam týchto z toho, čo Peter im hovorí, je vlastne tento, čo tam Pán Ježiš hovoril. Že ak chcete vojsť do kráľovstva Božieho, musíte sa narodiť z vody a z ducha. A oni teda, a to narodiť sa z vody a z ducha, to znamená uveriť v Pána Ježiša Krista, veriť jeho slovu, veriť tomu, čo je, kto je on, čím je on. A to je to zrodiť sa z vody, pretože tá naša viera, keď my príjmame, veríme v Pána Ježiša Krista, príjmame ho, príjmame tie jeho slova do svojho srdca, tak vtedy to robí, to spôsobuje v tom našom srdci to, že my potom robíme voľaké kroky, voľaké rozhodnutia musíme urobiť, ak naozaj je naša viera úprimná a naozaj je skutočná, a vtedy my robíme voľaké kroky, a v tomto prípade, že sa dávame pokrstiť a tým ukazujeme, že to myslíme vážne, že tá naša viera je skutočná, že je živá. A Duch Svätý vlastne na to odpovedá tým, to je to zrodenie z ducha, že on nás oživuje, lebo duch je ten, ktorý oživuje. A preto aj Peter hovorí, čiňte pokánie, dajte sa pokrstiť meno Pána Ježiša Krista, to znamená, oni uverili tým Petrovým slovám, tam je napísané, boli dotknutí až do srdca, to znamená, ich viera bola úprimná a oni sa pýtali, čo máme teraz robiť, my veríme. A Peter im hovorí, veríte, tak teraz urobte tento krok, teda ukážte svoju vieru, dajte sa pokrstiť a dostanete dar Ducha Svätého. A to je to vlastne, čo povedal Pán Ježiš, že keď chcete vojsť do kráľovstva Božieho, musíte sa narodiť z vody a z ducha. To znamená, narodiť sa z vody a z ducha je, že musíme uveriť Pána Ježiša Krista, musíme uveriť jeho slovám a urobiť teda to rozhodnutie, že teda áno, my to myslíme vážne, my chceme ísť za tým Ježišom. A v tej chvíli Duch Svätý vlastne vidí to rozhodnutie, tú našu vieru. On vidí, že to slovo, že tomu slovu o Pánovi Ježišovi, tomu slovu Pána Ježiša, my veríme naozaj skutočne vážne. A vtedy sa on prejaví v tom našom vnútri. On sa prejaví v tom našom srdci a prináša nám nový život. A toto je to najdôležitejšie, čo Duch Svätý, prečo Duch Svätý musel prísť na túto zem, prečo bol vyliatý, prečo bol poslaný, aby sme sa my mohli znovu zrodiť. Aby sme mohli mať nový život, aby sme mohli mať vzťah s Bohom. A ten prichádza skrze vieru v Pána Ježiša Krista. A tá viera v Pána Ježiša Krista, tá viera v jeho slovo nám prináša Ducha Svätého, lebo tak povedal Pán Ježiš, slová, ktoré vám hovorím, sú duch a sú život. A ten život, ktorý nám potom ten duch prináša, keď my sme prijali to slovo, uverili sme tomu slovu, urobili sme to rozhodnutie, urobili sme ten krok viery, že sme sa dali aj pokrstiť, že to myslíme vážne, tak Duch Svätý nám prináša ten nový život do našich srdc, prináša ten život s Bohom, prináša nám tam lásku Božiu, ukazuje nám, ako nás Boh veľmi miluje a prináša nám ten vzťah s nebeským Otcom. Pretože tak je napísané, že láska Božia je vyliata do našich srdc skrze Ducha Svätého. A to je život, ktorý nám prináša Duch Svätý, Duch Svätý nám prináša ten život, ktorý nie je podľa tela, ale je podľa ducha. To nie je podľa telesného života, ale už to je podľa Boha. Je to. Tak je to napísané v liste Rimanom. A tí, ktorí sú v tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu. A prečo sa nemôžu ľúbiť Bohu? Lebo sa nepodriadujú zákonu Božiemu. A preto, keď my veríme v Pána Ježiša Krista, ako sme tu načítali v tých skutkoch svätých apoštolov, alebo ako to aj Pán Ježiš povedal, že musíte sa, kto chce vojsť do kráľovstva Božieho, kto sa chce dostať pod vládu Božiu, kto sa chce dostať do Božej prítomnosti, tak sa musí znovu narodiť. Lebo len tak môže vstúpiť do kráľovstva Božieho. Nie ako ten telesný, ale ako duchovný. A to sa deje tak, že my veríme v Pána Ježiša Krista, veríme jeho slovám, robíme rozhodnutie, to je to narodiť sa z vody, že sa dávame pokrstiť, a v tej chvíli Duch Svätý vlastne prichádza a on nám prináša nový život, a ten život je v tej jeho láske, v tej láske Božej, pretože tak máme napísané zasa v druhom liste Korintianov, v 5. kapitole 14. verša, že láska Kristova nás núti, ktorí sme usúdili toto,
že keď jeden zomrel za všetkých, teda všetky zomreli a za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, už nežili viacej sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel a vstal z mŕtvych. A toto robí vlastne Duch Svätý, ktorý nám prináša ten nový život, prináša nám tú lásku a tá láska nás potom má v moci a ona nám pomáha žiť ten nový život s Bohom. Už nie podľa tela, ale podľa ducha. Toto je prvá vec, ktorú Duch Svätý vlastne vypôsobuje v ľuďoch, v tých teda, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, ktorí ho prijali naozaj z úprimného srdca. Lebo, poviem tak, človek môže povedať, že verí, ale Duch Svätý vidí do srdca. On vidí tú jeho vieru, on vidí, ako to on ten človek myslí. A preto on tam buď prinesie ten nový život, alebo neprinesie ten nový život. Pretože pred ľuďmi môžeš hrať divadlo, môžeš sa voľako pretvarovať, ale pred Bohom on vidí do srdca. On sa nepozerá na vonok, on sa pozerá na srdce. A preto, keď človek uverí v Pána Ježiša Krista, tak jemu je to zasľúbené, ako to sme čítali v tých skutkoch svätých apoštolov, že činite pokánie, dajte sa pokrstiť meno Pána Ježiša Krista a dostanete dar Ducha Svätého. Duch Svätý, on je nám daný. Jeho my potrebujeme, pretože Pán Ježiš nám ho poslal od Nebeského Otca. Otec nám ho poslal, pretože bez Ducha Svätého my nemôžeme mať nový život. Ale ten nový život prichádza na základe viery v Pána Ježiša Krista a tá viera musí byť naozaj úprimná. Ak sú ľudia zvyknutí, že sa môžu pretvarovať, že môžu hrať divadlo pred ľuďmi a si môžu myslieť, že Boha oklamú, ale Boha nemôžeš oklamať. A to, že či človek je úprimný alebo nie, ukazuje práve tá prítomnosť Ducha Svätého, ktorý potom toho človeka, toho veriaceho, ktorý naozaj to myslí vážne, ktorý aj sa dal pokrstiť, urobil tie krok viery, tak tam Duch Svätý potom vstupuje do srdca a prináša mu do srdca ten nový život, ten život v láske, ten život vo vzťahu s Bohom. A tá láska potom ťa má v moci a tá láska Božia, ktorá je v tebe, ti dáva silu vlastne ísť za Pánom Ježišom Kristom, milovať Pána Ježiša, milovať jeho slovo, ísť a vstúpiť do Božieho kráľovstva. Preto Pán Ježiš tam hovorí, že kto sa nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. To znamená, nemôže sa dostať pod vládu Božiu, nemôže sa dostať do vzťahu s Bohom, nemôže sa dostať do prítomnosti Božej, pretože tá láska Božia spôsobuje v tvojom srdci, v mojom srdci to, že my sme sa stali deťmi Božími. Lebo tak je napísané v prvom liste Jánovom, 4. kapitole, milovaní, milujme jedni druhých, lebo láska je z Boha. A každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha. A o tom je to narodenie sa z vody a z ducha. Že teda, keď ty sa narodil z vody a z ducha, naozaj, skutočne, tak musíš mať lásku vo svojom srdci, pretože to je dôkazom toho, že si sa znovu zrodil. Že si sa znovu zrodil nie z človeka, nie podľa človeka, ale že ťa Boh znovu zrodil skrze vieru v Pána Ježiša Krista a Duch Svätý vlastne ti priniesol ten nový život a ten nový život to je tá láska Božia, ktorú ti tento Duch Svätý, ktorú naplnil on tvoje srdce a ona vypôsobuje v tebe, že ty už nechceš žiť ten starý život, že ty nechceš žiť už podľa toho starého, ako som to hovoril z tej 2. Korintianov, z tej 5. kapitoly 14. verš, že láska Kristova nás núti, alebo nás má v moci, ktorý sme usúdili toto, že keď jeden zomrie za všetkých, teda všetci zomrie a za všetkých zomrie preto, aby tí, ktorí žijú, už nežili viacej pre seba, alebo podľa seba, ale pre toho, ktorý za nich zomrel a vstal z mŕtvych. A toto spôsobuje tá prítomnosť Ducha Svätého v našich srdciach, tá jeho láska, ktorú nám ten Duch prináša, ktorou je naplnené to naše srdce, tá láska, tá moc Ducha Svätého, tá moc tej lásky Božej, ona potom spôsobuje to, že my nechceme užiť ten starý život, my nechceme žiť podľa seba, ale my chceme žiť podľa Pána Ježiša Krista. A to má potom tie následky, to tam vidíme v tých skutkoch svätých apoštolov, že oni zotrvávali v učení apoštolov. Takže keď tam vidíme, alebo keď tam čítame, že oni boli dotknutí až do srdca, to znamená, v tých skutkoch svätých apoštolov tak máme opísané, že oni boli znovu zrodení z ducha, že oni naozaj to mysleli vážne a dôkazom toho, že to mysleli naozaj vážne, úprimne, to nie je len to, že boli dotknutí do srdca, ale že oni sa dali pokrstiť, ale to nie je všetko.
ale že potom aj oni zotrvávali v učení apoštolov. To znamená, že ten Duch Svätý, oni chceli žiť už nový život. Oni už nechceli žiť podľa starého, oni chceli žiť podľa nového, podľa Pána Ježiša Krista. A to je to, čo keď tam čítame v tých skutkoch svätých apoštolov, že zotrvávali v učení apoštolov, ten 42. verš, v bratskom obcovaní a pri lámaní chleba a na modlitbách. A toto je ten, toto je ten nový život, ktorý Duch Svätý vlastne im priniesol, pretože oni týmto sa dostali do vzťahu so živým Bohom a oni v tom vzťahu chcú napredovať alebo chcú sa upevňovať. A toto všetko vypôsobuje teda ten Duch Svätý, ktorý nám bol poslaný na letnice a toto on spôsobuje v tých veriacich. Takže toto je taká najvážnejšia alebo najdôležitejšia vec, prečo Duch Svätý vlastne musel prísť a prečo on prišiel na tento svet, pretože bez jeho prítomnosti by sme sa nemohli znovu zrodiť, bez jeho prítomnosti by sme nemohli ani nasledovať Pána Ježiša Krista. Aby sme nedokázali žiť ten nový život, ktorý Pán Ježiš tam, o ktorom Pán Ježiš tam učí tých učeníkov, alebo tuno, ktorý apoštolovia učili týchto nových učeníkov. Že takto Pán Ježiš učí, v tom učení apoštolov, v tom učení Pána Ježiša. Oni by tam v tom nedokázali zostávať, lebo nasledovať Pána Ježiša Krista a učiť sa od Pána Ježiša Krista, to dokáže, alebo to môže len ten, kto sa znovu narodil. Kto naozaj to srdce svoje otvoril pre Pána Ježiša Krista, bol naplnený tým Duchom Svätým, prijal tú moc tej lásky Kristovej, tú moc lásky Ducha Svätého prijal do svojho srdca a tá láska mu dáva silu potom ísť nasledovať Pána Ježiša Krista. Poslúchať jeho, zostávať v tom jeho učení. Pretože bez tej lásky, bez tej pomoci Ducha Svätého by sme to my nedokázali spraviť. To sa nedá. To človek nemá tú schopnosť. To vidíme, pokým nebol Duch Svätý vyliatý, pokým Duch Svätý neprišiel, sami apoštolovia mali problém s nasledovaním Pána Ježiša Krista. Ako náhle oni nasledovali Pána Ježiša Krista, len vtedy, keď bol s ním. Keď bol v ich blízkosti, pretože vtedy boli dotýkaní tým duchom Pána Ježiša Krista, tým duchom Kristovým, ktorý bol v ňom. Ale ako náhle Pán Ježiš bol odňatý od nich, tak v tej chvíli oni zapreli Pána Ježiša Krista, opustili ho, išli loviť ryby bez Pána Ježiša. Skrátka, pretože ešte Duch Svätý nebol vyliatý, ešte Duch Svätý ich nemal v moci a nemohol ich pozbudzovať, nemohli dávať tú silu, aby oni obstáli. Aby oni to slovo Pána Ježiša Krista mohli naplniť. Tie jeho príkazy, aby mohli naplniť. Ale ako náhle Duch Svätý dostúpil a oni prijali vlastne tú moc Ducha Svätého, tú moc tej lásky, to je moc lásky Ducha Svätého, moc lásky Kristovej prijali, tak vlastne v tej chvíli vidíme túto kázeň, ako Pavol, teda Peter, aj s tými ostatnými, ako smelo hovoria, nie sú skrytí, nie sú schovaní, ale smelo vydávajú svedectvo o ukrižovaní, zmŕtvých stane Pána Ježiša Krista a to všetko je práca Ducha Svätého. To bez neho by to títo učeníci, bez jeho pomoci by to nikdy nenaplnili. Oni by boli stále skovaní v strachu a viete, láska vyháňa strach. Ako náhle Duch Svätý zostúpil na nich, tak v tej chvíli oni boli naplnení tým Duchom Svätým, naplnení boli tou mocou Ducha Svätého, tou láskou Kristovou a v tej chvíli im bolo všetko jedno. Oni sa nebáli, oni mali len jedinú túžbu vydávať svedectvo Pánovi Ježišovi a aj zomrieť kvôli Pánovi Ježišovi. To mali jedinú túžbu. A toto je to, prečo Duch Svätý prišiel, prečo on zostúpil na tento svet, na túto zem, aby sme sa my teda mohli znovu zrodiť, aby on vybudoval cirkev Pána Ježiša Krista, aby on nás vlastne pripravil pre ten život v nebi, aby on nám dostal a priniesol ten vzťah so živým Bohom. A toto je to znovu zrodenie, ktoré prináša vlastne Duch Svätý pre tých, pre každého jedného, kto verí v Pána Ježiša Krista, kto ho prijíma za svojho záchrancu, kto verí v neho, kto robí tie kroky viery, verí tomu slovu a teda otvorí svoje srdce pre Pána Ježiša Krista a tým otvorí svoje srdce pre Ducha Svätého, ktorý prišiel, aby on vlastne priniesol tam nám ten život Kristov. Ten život, ktorý mal Pán Ježiš Kristus. A to je tá prvorade tá služba Duchu Svätého.
Druhá vec, ktorú vám chcem povedať, okrem všetkého iného, čo tam môže Duch Svätý robiť, ja vám také najdôležitejšie, čo sa mi zdalo, vám hovorím. A toto sa mi zdá, že to najväčšie, čo my máme robiť, pretože bez Ducha Svätého nemôže byť znovu zrodenie, nemôže sa nikto narodiť znovu a nemôže ani vstúpiť potom do kráľovstva Božieho. Nemôžeš mať ani vzťah s Bohom. Nemôžeš sa ľúbiť Bohu, lebo si telesný. Tak ako to Pán Ježiš povedal v tom Jánovi, čo sa narodilo z tela je telo, čo sa narodilo z ducha je duch. A tí, ktorí sú v tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu, hovorí Pavol v liste Rimanom. Lebo prečo nemôžu sa ľúbiť Bohu? Pretože sa nepodriadujú zákonu Božiemu. To znamená, neposlúchajú Boha. Telesný človek nedokáže. Môže sa snažiť telesný človek, koľko chce, že chce poslúchať tie prikázania Pána Ježiša Krista, ale on z vlastného chcenia nedokáže, pretože to telo má veľkú silu a veľkú moc nad našou dušou. A tej našej duši dáva silu a schopnosť naplňať slovo Božie len to, že naša duša je pod vplyvom, pod mocou Ducha Svätého, pod mocou tej jeho lásky a preto naša duša sa potom s radosťou rozhoduje poslúchnuť Pána Ježiša Krista a robiť podľa jeho slova, pretože pre tú dušu moju aj tvoju, je to život, to je láska, to je radosť a my to chceme, tá naša duša sa rozhoduje preto, pretože my sme okúsili, že aká je tá láska dobrá a že Boh nás miluje a my cítime, tá duša naša to cíti, tú Božú prítomnosť, tú Božú lásku, pretože tá láska je vyliata do toho nášho srdca. Duch Svätý nám v tomto vlastne pomáha a pozbudzuje nás v tom, tá láska jeho nás pozbudzuje v tom nasledovaní Pána Ježiša Krista a zostávaní v tom jeho slove a teda v tej jeho láske, tom vzťahu s tým živým Bohom. Druhá vec, ktorú vidíme aj v tomto, v tom kázaní, v tých skutkoch svätých apoštolov, keď Peter začal kázať, tak on tam hovorí voľaké slova, ale Peter tam vlastne ukazuje to, čo Pán Ježiš hovoril o službe Ducha Svätého, že keď Duch Svätý príde, čo on bude robiť. A ja vám to prečítam zasa z Janovho evanjelia zo 16. kapitoly. Janovho evanjelium 16. kapitola, čo tam hovorí Pán Ježiš o Duchu Svätom, alebo prečítam to 15. kapitola od 26. verša, budem čítať. Ale keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, toho Ducha pravdy, ktorý vychádza od Otca, ten bude svedčiť o mne. A vy tiež svedčíte, pretože ste so mnou od počiatku. To som vám hovoril na to, aby ste sa nepohoršili. Vypovedia vás zo synagóg, ba ide hodina, aby každý, kto vás zabije, sa domnieva, že tým koná Bohu službu. Ale to vám urobia preto, že nepoznali ani Otca, ani mňa. Ale to som vám hovoril na to, aby ste, keď príde tá hodina, pamätali na to, že som vám to ja povedal. Ale toho som vám nepovedal od počiatku, pretože som bol s vami. Ale teraz idem k tomu, ktorý ma poslal a niektorý z vás sa ma nepýta, kam ideš. Ale pretože som vám hovoril tieto veci, zahrnutok naplnil vaše srdcia. No ja vám hovorím pravdu, že vám je to užitočné, aby som ja odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ nepríde k vám. Ale ak odídem, pošlem ho k vám. A keď on príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde, a to o hriechu, pretože neveria vo mňa, o spravodlivosti, že idem k svojmu otcovi a už ma viacej neuvidíte, a o súde, že knieža tohto sveta je odsúdenie. Ešte by som vám mal mnoho čo povedať, ale teraz nemôžete zniesť. Ale keď príde on, ten duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť všetko, čokoľvek počuje, aj budúce veci vám bude zvestovať. Ten ma oslávi, pretože z môjho vezme a bude zvestovať vám. Takže Duch Svätý prišiel, ako to Pán Ježiš predpovedal aj učeníkom, a máme to tu zaznamenané, tá jeho služba je o tom, že on má svedčiť o Pánovi Ježišovi. A usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. A keď si čítate tú kázeň Petrovu, čo sme čítali v tých skutkoch svätých apoštolov, tak to tam vidíte, ako Duch Svätý cez Petra, tie slova, ktoré Peter tam hovorí, tak oni usvedčujú. Usvedčujú o hriechu, o spravodlivosti a súde. Možno nie je to tam v tomto poradí, pretože Peter tam začal hovoriť o tom, že prečo bol Duch Svätý vyliaty a aj, že to bolo predpovedané skrze proroka Joela, ale on tam bol napísaný, že Duch Svätý príde, pretože prichádza súd. Prichádza súd na tento svet. A Duch Svätý prichádza preto,
aby nás vlastne, aby sme my unikli tomu súdu. A Peter to tam hovorí z toho proroka Joela, to cituje, že vyleje svojho ducha na každé telo, hej, a skôr než príde ten deň pánov, tam je napísané slávny, ale v tom Joelovi napísané, že strašný, tak vlastne ten Duch Svätý prišiel práve kvôli tomuto, aby sme my unikli tomu súdu, ktorý má prísť na tento svet. A preto tam aj hovorí vlastne aj ten Joel, že ale ktokoľvek bude vzývať meno pánov, ten bude spasený. A Peter tam o tom vlastne hovorí. Pretože ten Duch Svätý, on usvedčuje o hriechu a o hriechu, že neveria vo mňa, to znamená, že Duch Svätý svedčí o tom, alebo ľudí usvedčuje o tom, že Pán Ježiš zomrel za naše hriechy na kríži, a teda ten, kto neverí v Neho, tak jeho hriechy mu zostávajú. A to znamená, že on bude musieť zomrieť kvôli svojim hriechom. A preto, keď Duch Svätý usvedčuje o hriechu, tak usvedčuje o tom, že ľudia neveria v Pána Ježiša Krista a teda nemôžu im byť odpustené hriechy. Lebo len skrze vieru, že veríme, že Ježiš zomrel za naše hriechy na kríži, tak my ukazujeme svoju vieru a teda príjmame to odpustenie, že Pán Ježiš zobral z nás naše hriechy na seba. Že my sme čistí a o spravodlivosti, že my sme ospravedlnení. Že sú nám odpustené hriechy. To je o tom zmŕtvychvstaní, svedčí Duch Svätý. Lebo tým zmŕtvychvstaním je potvrdené vlastne to, že Pán Ježiš, ktorý zomrel za naše hriechy na kríži, ale nebeský Otec ho vzkriesil z mŕtvych a tým vyhlásil ho za spravodlivého a teda aj každého, kto verí v Pána Ježiša Krista, Otec považuje za spravodlivého. A to je tá spravodlivosť. Takže o hriechu, o spravodlivosti a o súde som povedal, že teda prichádza súd na tento svet a knieža alebo vládca tohto sveta je už odsúdené, ale spolu s ním budú odsúdení aj všetci, ktorí neprijmú Pána Ježiša Krista. A toto je to, čo Duch Svätý vlastne priniesol alebo prináša, že on takto usvedčuje ľudí, ale on im tým prináša alebo volá ich vlastne k pokániu. Volá ich vier v Pána Ježiša Krista. A keď sme čítali tú kázeň Petrovu v tých skutkoch svätých apoštolov, tak to malo presne tieto následky. Peter tam hovoril, hneď na začiatku hovoril, že prichádza súd a Duch Svätý je poslaný preto, aby sme my unikli súdu. Potom tam hovorí o ukrižovaní Pána Ježiša Krista, ale hovorí tam aj o vzkriesení Pána Ježiša Krista. A potom nakoniec tam hovorí v tom 36. verši, nech teda vie celý dom Izraelov, že i Pánom, i Kristom ho učinil Boh toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. To znamená, Peter tam ako keby ukazuje, alebo Duch Svätý cez Petra tam ukazuje na ich neveru, že vy ste ho ukrižovali, pretože ste neverili v neho. Ale oni si toto vlastne uvedomili, Duch Svätý ich usvedčil o tomto, o hriechu, že teda o tej ich nevere, že oni musia teraz zomrieť kvôli svojim hriechom, pretože oni urobili, vlastne neverili v Pána Ježiša Krista. A preto oni tam činia vlastne pokánie a sú dotknutí až do srdca a tam čítame, že oni sa dávajú pokrstiť a prijímajú Pána Ježiša Krista za svojho záchrancu, za spasiteľa. Takže tá služba Ducha Svätého o tom usvedčení o hriechu a spravodlivosti o súde má mať ten následok, že ľudia činia pokánie a obracajú sa k Bohu a veria v Pána Ježiša Krista, aby On, Duch Svätý, im mohol priniesť vlastne nový život. Aby im mohol dať to znovuzrodenie z ducha, aby sa narodili. A aby mohli oni vlastne poznať tú lásku Božiu, že Boh im odpúšťa všetky tieto hriechy, že ich Boh miluje skrze Pána Ježiša Krista, pretože oni uverili v Pána Ježiša Krista, uverili tomu. A ten Duch Svätý im to potom prináša. Takže tá práca Ducha Svätého za prvé je to, keby som to mohol takto odstupňovať, že je, aby sa človek mohol znovu zrodiť. No a to znovu zrodenie prichádza vlastne cez to slovo Pána Ježiša Krista a cez to pôsobenie alebo to svedectvo tých veriacich, ale aj svedectvo toho Ducha Svätého, ktorý usvedčuje o hriechu a tým vlastne sa dotýka ľudí a volá ich pokániu. Volá ich, aby verili v Pána Ježiša Krista. Alebo teda im ukazuje ich neveru, že oni neveria v Pána Ježiša Krista a teda následkom tejto ich nevery bude súd nad
nad kniežaťom tohto sveta je už vykonaný a oni budú spolu s ním vlastne potom odsúdení. A oni, teda človek sa má rozhodnúť, teda, že či verí tomuto, alebo neverí tomu. A títo, v tých skutkoch svätých apoštolov, oni boli dotknutí týmto svedectvom Petrovým a tých apoštolov a pôsobením toho Ducha Svätého, ktorý bol vtedy na nich a pôsobil na tých ľudí, na tých, ktorí tam boli zhromaždení, ktorí tam boli pritiahnutí niečím a vlastne oni boli dotknutí až do srdca a oni sa obrátili. To neznamená, že všetci, ktorí tam počúvali Petra, že sa obrátili, ale tu máme napísané, že a tí, ktorí ochotne prijali jeho slovo, dali sa pokrstiť a pripojili sa toho dňa okolo 3000 duší. To znamená, ktorí ochotne prijali. To znamená, niektorí tam nemuseli prijať Pána Ježiša Krista. To neznamená, že tam všetci, ktorí tam boli zhromaždení, že uverili v Pána Ježiša Krista a prijali Ducha Svätého, ale tí, ktorí ochotne prijali to slovo, ktoré Peter hovoril, uverili tým slovám Petrovým, tak tí vlastne robili to rozhodnutie, uverili v Pána Ježiša Krista a Duch Svätý v tej chvíli ich naplnil a dôkazom toho, že oni prijali ten nový život, bolo to, že zotrvávali v tom učení apoštolov. A teda dali sa pokrstiť a zotrvali v tom učení apoštolov, pretože a na modlitbách a pri lámaní chleba tak je napísané. A to boli tí, ktorí sa znovu... A to bolo všetko práca Ducha Svätého, ktorý si použil na to Petra a všetkých tých ostatných. Aby sa títo ľudia mohli znovu zrodiť, aby sa títo ľudia mohli dostať do kráľovstva Božieho, aby sa mohli zrodiť z vody a z ducha, tak na to si tam Duch Svätý použil toho Petra a tých ostatných apoštolov, ktorí potom hovorili slova o Pánovi Ježišovi, o ukrižovaní jeho, o zmrtvých staní jeho a oni tomuto uverili, aj o súde teda, a oni tomuto uverili a teda oni prijali ten nový život, ktorým Duch Svätý skrze vieru v Pána Ježiša Krista priniesol. A za ďalšie, keby som mal tak povedať, Duch Svätý sa prejavuje cez rôzne dary, ktoré on dáva tým, ktorí uverili v neho. Ktorí uverili v Pána Ježiša Krista teda. Duch Svätý prináša rôzne dary a tieto dary sú na to, aby na spoločný úžitok, vlastne to na budovanie cirkvi, na budovanie tela Kristovho, to Duch Svätý nedáva tie dary na nič inšie, to nedáva, Duch Svätý nedáva žiadny dar, ktorý dáva Duch Svätý, nedáva na nič inšie, iba na to, aby bola cirkev budovaná. To nedáva na žiadne sebecké účely, že to je pre mňa, to je na moju slávu, to je na slávu Pána Ježiša Krista, tie dary sú, a to je na to, aby bola zhromaždená cirkev. To znamená, aby ľudia uverili v Pána Ježiša Krista a potom, aby boli upevnení vo viere v Pána Ježiša Krista. A znovu to vidíme v tých skutkoch svätých apoštolov v tej druhej kapitole. Keď Duch Svätý prišiel, tak dostali ten dar jazykov, dostali, tu máme napísané. A oni sa začali voľa ako prejavovať, ale to neboli, chcem vám hneď povedať, že to neboli tie jazyky, ktoré možno ty máš ako tvoj osobný dar, ale tento dar bol na to, aby to bolo na to, aby ľudia uverili v Pána Ježiša Krista. Preto oni hovorili anielskými jazykmi, keby som to mal povedať, ale jazykmi tých národov, ktorí tam boli zhromaždení. Duch Svätý im dal takýto dar. To je jazyk, ktorý sa oni neučili, ale Duch Svätý vlastne si ich použil ako svoju nádobu, ako svoj nástroj a hovoril cez nich voľaké slova Božie v reči tých národov, ktorí tam boli zhromaždení a oni boli dotknutí vlastne práve týmto, že oni počuli tie veci, preto sa tam zhromaždili všetci. Preto ten dar Ducha Svätého urobil to, že ich pritiahol vlastne k týmto, ktorí to hovorili a preto Peter tam mohol potom kázať evanjelium, pretože tento dar ich pritiahol. A to nie je len tento dar, ja vám to prečítam z prvého listu Korinťanom z 12. kapitoly. Prvý list Korinťanom, tam Pavol hovorí o dároch Ducha Svätého a ja vám prečítam od 7. verša. Ale jednému každému sa dáva prejavovanie ducha na spoločný úžitok. Takže toto je to, čo som vám teraz hovoril. Jednému každému sa dáva prejavovanie ducha na spoločný úžitok. To je ten dar Ducha Svätého, sa dáva na spoločný úžitok. Že to má byť tvoj dar, keď dostaneš od Ducha Svätého, to má byť na užitočné pre, nie v prvom rade pre teba, ale pre tých ostatných okolo teba.
Lebo jednému sa dáva skrze ducha slovo múdrosti, druhému slovo známosti podľa toho istého ducha, inému viera v tom istom duchu, milosti dráví uzdravovania v tom istom duchu, inému pôsobenie divov, inému proroctvo, inému rozoznávanie duchov, inému druhy jazykov a inému výklad jazykov. A to všetko pôsobí jeden a ten istý duch, udeľujúci osobitne jednému každému tak, ako chce. Ale hneď jedným dychom vám chcem hovoriť o týchto daroch Ducha Svätého, že bez lásky tieto dary Ducha Svätého sú na nič každému jednému. Preto to aj Pavol v tej 13. kapitole hovorí, že bez lásky sú ti dary Ducha Svätého sú ti na nič, pretože síce dary Ducha Svätého, keď raz dostaneš voľaký dar od Ducha Svätého, tak ten dar bude fungovať aj bez lásky pri tebe, ale nebude ti to na nič užitočné, tak ako to hovorí Pavol, pretože ty v tej chvíli, ak ty volačo robíš, ak aj máš voľaký dar Ducha Svätého, ale nerobíš to v láske tej Božej, nerobíš to v moci tej lásky Božej, tak vlastne ty nemáš vzťah s Bohom, nie si pod mocou Božou, ale si pod volákou inou mocou. Nie pod mocou Božou, pod mocou Ducha Svätého, ale pod volákou inou mocou. Hoci tam sa možno ten dar prejavuje pri tebe, ale pre teba to nebude naužitočné, lebo ty v tej chvíli nie Boh si ťa používa, ale volák to druhý si ťa používa. A ty to nerobíš v tej ako nástroj Boží, v Božej ruke, ale nástroj voláky iný. A nebude to pre teba užitočné, pretože ti to neprinesie život, ale ti to prinesie záhubu. Preto aj Pán Ježiš tam hovorí v tom Matúšovom evanjeliu o tých ľuďoch, ktorí hovorili, že či sme v tvojom mene neprorokovali, či sme v tvojom mene démonov nevyháňali, či sme v tvojom mene mnoho divov neučinili. A Pán Ježiš na to hovorí, odíďte odo mňa, páchateľ nepravosti. Neznám vás. Odíďte odo mňa, páchateľ nepravosti. To znamená, oni robili voľačo nesprávne. A to, čo nesprávne robili, to nerobili to, že nepoužívali tie dary. Ale oni to robili v nesprávnom duchu alebo nesprávnym srdcom, nesprávnym postojom srdca. To znamená, nemali tam tú lásku, o ktorej Pavol tu hovorí, že keby som mal aj neviem aké jazyky, aj anielské a lásku, keby som nemal, je ti to na nič. Keby si mal aj proroctvo, keby si mal aj vieru, že by si aj vrchy prenásal, nemáš lásku, je ti to skrátka, je ti to na nič. Na nič je to, znovu to opakujem, na nič je to pre teba. Lebo ľudia, keď ty aj nemáš, nerobíš to v láske, alebo voľaký služobník slúži a nemá lásku, a on slúži aj s tými darmi, tak ľudia sa možno budú obracať a uveria v Pána Ježiša Krista, ale tebe to neprináša život, lebo ty nemáš vzťah s Bohom, nemáš spojenie s Bohom, nemáš tú moc Božiu v sebe, ktorá ťa vedie k tomu, aby si to ty robil. To znamená, nemáš správny dôvod, prečo to ty robíš. Máš sebecké voľaké dôvody, prečo ty hovoríš o Pánovi Ježišovi, prečo ty robíš tie divy a zázraky, prečo ty uzdravuješ, vyháňaš démonov, hovoríš tými jazykmi. To sú sebecké voľaké dôvody. Ale nemáš, není si v tej moci, tej lásky Božej. A Duch Svätý teda, znovuzrodený človek je ten, ktorý sa znovu zrodil z vody a z ducha, a to znovuzrodenie sa prejavuje tou láskou Božou. Preto sme tam hovorili, že milovaní milujeme jeden druhé, pretože láska je z Boha, každý, kto sa narodil sa z Boha. Ktorý miluje, narodil sa z Boha, pretože Boh je láska. A teda my musíme zostávať v tej láske a takto si nás Duch Svätý môže cez tie jeho dary vlastne používať na spoločný úžitok. Na to, aby ľudia uverili v Pána Ježiša Krista, ale aj na to, aby boli upevňovaní vo viere v Pána Ježiša Krista. A to vidíme v tých skutkoch svätých apoštolov. Tam ľudia uverili v Pána Ježiša Krista a potom aj boli upevňovaní vo viere v Pána Ježiša Krista. Tým, že zostávali v tom učení apoštolov, pretože apoštolovia mali ten dar, boli tam, mali ten dar, ako to tam píše ten Pavol, že slovo múdrosti, slovo známosti mali, a preto oni týmto vlastne potom slúžili tým, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, aby oni mohli byť upevnení vo viere v Pána Ježiša Krista. Aby rástli v Pána Ježiša Krista. Preto zostali v tom učení apoštolov a tam sa tiež prejavovali tie dary Ducha Svätého v tom spoločenstve, na tom budovaní tej cirkvi. Nie len na to, aby ľudia uverili v Pána Ježiša Krista, ale aby aj budovaní v tej
viere v Pána Ježiša Krista. Toto boli také tri také najzávažnejšie, alebo také najväčšie, čo všetky tie ostatné, čo Duch Svätý prináša, môže v týchto troch oblastiach vlastne vidieť, v tom znovuzrodení, o ktorom sa hovorí, že Duch Svätý prišiel, aby boli ľudia znovuzrodení, v tom teda usvedčovaní o svetu a o hriechu, o spravdy, o súde, ale aj o tom, že Duch Svätý priniesol dary na budovanie cirkvi, aby ľudia boli upevňovaní vo viere v Pána Ježiša Krista. Ja vám chcem ešte povedať aj to, že čas Ducha Svätého je vymedzený. To znamená, Duch Svätý nebude tu na veky. Jeho čas je vymedzený, je vymedzený na určitú dobu. V Lukášovom evanjeliu v 4. kapitole tam Pán Ježiš hovorí takéto svedectvo aj o Duchu Svätom, alebo o tom, čo Duch Svätý prináša. A ja budem čítať od toho 18. verša. Duch Pánov je nado mnou. A preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium. Poslal ma uzdravovať skúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie a slepým návrat zraku. Zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. Toto je služba Duchu Svätého, ktorý pôsobil aj cez Pána Ježiša Krista, ktorý pôsobí cez apoštolov, ktorý pôsobí aj cez tých, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista. Ale tu máme napísané, že vyhlásiť rok Pánov príjem. To znamená, jeho služba je obmedzená tým časom a ten čas je rok, tu je napísané. To nie je rok ako rok, 365 dní, ale to je určitý čas. V tých skutkoch sa tých apoštolov máme napísané, že v posledných dňoch, to znamená, to sú určité dni posledné, ktoré sú pred jedným dňom, kedy všetko skončí. To je ten deň súdu, ako to tam čítame v skutkoch svätých apoštolov, že v posledných dňoch sa bude diať určité veci, vyleje zo svojho ducha na každé telo, skôr ako príde deň Pánov slávny. Tam je napísané. Ten posledný deň, ten deň súdu, keď príde. Takže tá doba Ducha Svätého a pôsobenie Ducha Svätého tu na tomto svete, toho ducha milosti, ktorý volá ľudí k pokániu, ktorý volá ľudí k tomu, aby uverili v Pána Ježiša Krista, aby im on mohol, ten Duch Svätý, aby im mohol priniesť ten nový život, večný život, tú lásku Božiu, aby oni mohli vstúpiť do toho kráľovstva Božieho, aby unikli súdu Božiemu, ktorý prichádza na tento svet, tak ten čas to pôsobenia Ducha Svätého, toho ducha milosti je vymedzený, pretože to je on je tu len v čase tej dobe milosti. V tom roku milosti, ktorý je daný. Ten rok milosti už trvá skoro 2000 rokov. Ten rok milosti už trvá skoro 2000 rokov. Keby som to mal rátať od toho času, že keď Pán Ježiš kázal službu, ako to máme napísané v Lukášovom evanjeliu, že začal kázať, keď má približne 30 rokov, jeho služba trvala 3 roky, to znamená, Duch Svätý prišiel, keď Pán Ježiš mal 33 rokov, teraz je rok 2021, takže je to, keby sme to rátali od tohto času, takže Duch Svätý volá ľudí k pokániu, usvedčuje o hriechu spravodlivosti súde, prináša ľuďom znovuzrodenie už 1988 rokov, plus mínus. Keby sme to tak mali počítať. Ak sa to vôbec dá tak počítať. Ja vám to hovorím len tak, ako neberte tie roky akože doslovne. Ale skrátka, Duch Svätý je tu už skoro 2000 rokov. A volá ľudí k Pánovi Ježišovi. Volá ich pokáňu. Vlastne to, čo sme doteraz hovorili, on pôsobí na národy, on pôsobí na ľuďoch, na každom jednom. Keď to vidíte v tých skutkoch svätých apoštolov, on hneď ako prišiel začal pôsobiť. A preto ja verím tomu, že on neustal v tom pôsobení, on stále takto isto pôsobí, ako vtedy pôsobil. On stále volá tých, lebo ešte stále je rok milosti. Ale zároveň my musíme vedieť aj to, že ten rok milosti sa blíži ku koncu. Sa blíži koniec toho roka milosti. Tej služby Ducha Svätého, toho ducha milosti, ktorý prináša tú milosť, prináša ten nový život, prináša to odpustenie, prináša tú lásku Božiu. Prináša to znovuzrodenie, aby ľudia
mohli bývať s Bohom na veky, aby mohli prísť do Božieho kráľovstva. Toto Duch Svätý už robí, alebo pôsobí tu už skoro 2000 rokov. A volá ľudí k pokániu. Ale ľudia, tak ako aj začas Pána Ježiša Krista a viacej, ešte viacej teraz v tejto dobe, v ktorej my žijeme, tak vlastne nechcú počuť o Pánovi Ježišovi Kristovi, nechcú prijať to slovo. Nechcú sa dať usvedčiť do slova o hriechu, o spravodlivosti a súde. Neprijímajú to svedectvo Ducha Svätého. Neprijímajú to usvedčovanie Ducha Svätého. Zatvrdzujú svoje srdcia. A vlastne potom sa musí naplniť ešte aj to slovo, ktoré Pán Ježiš hovorí, a ja vám to prečítam z Matúšovho evanjelia, z 11. kapitoly, ktoré Pán Ježiš tam hovorí, to hovorí o Židoch, ale to platí presne aj do tejto doby, v ktorej my žijeme. Matúš 11. kapitola, od 16. verša vám to prečítam. No komu mám pripodobniť toto pokolenie? Podobné je deťom, ktoré sedia na námestiach a privolávajú svojim kamarádom a hovoria, pískali sme vám a netancovali ste, žalostne ako nad mŕtvymi sme nariekali a neplakali ste. Lebo prišiel Ján, nejediac ani nepijúc a hovoria, má démona. Prišiel syn človeka, jediac a pijúc a hovoria, hľa človek, žrač a pijan vína, priateľ publikánov a hriešnikov. A je ospravedlnená múdrosť od svojich detí. A toto vlastne platí aj teraz v tejto dobe na toto pokolenie, v ktorom aj my žijeme, na túto dobu, v ktorej my žijeme. Lebo ten Duch Svätý, ako som povedal, on už skoro 2000 rokov volá ľudí k pokániu. Už 2000 rokov svedčí o Pánovi Ježišovi, usvedčuje o Pánovi Ježišovi Kristovi. Usvedčuje o tom, o hriechu, o spravodlivosti súde, ako sme tam hovorili. A on sa prejavuje rôznymi zázrakmi, s rôznymi divmi sa prejavuje Duch Svätý. A len preto, aby pritiahol pozornosť ľudí k Pánovi Ježišovi. Nie na seba, ale k Pánovi Ježišovi. Nie na ľudí, ale k Pánovi Ježišovi. Lebo len viera v Pána Ježiša Krista môže priniesť ľuďom znovu zrodenie. Môže vypôsobiť to, že Duch Svätý potom vstúpi do ich srdc a prinesie im nový život. Prinesie im tam tú lásku Božiu. A prinesie im tam vlastne to synovstvo, že oni sa stanú deťmi Božími a môžu potom vstúpiť do kráľovstva Božieho. A nebeský Otec ich príjme za svoje deti, lebo ich príjma, pretože uverili v Pána Ježiša Krista. Ale tá doba milosti vlastne už končí, sa blíži ku koncu. A vlastne tu sme čítali, že komu mám pripodobniť toto pokolenie. Pán Ježiš to hovorí v tej čase, v tom dobe, kedy on chodil. Ale o to viac v tejto dobe je to, že ľudia sú usvedčovaní, ľuďom je ukazované na o Pánovi Ježišovi, je im hovorné. Ja neviem, kto ešte na tomto svete nepočul o Pánovi Ježišovi. Ja verím tomu, že skoro všetci počuli o Pánovi Ježišovi Kristovi. Možno tí, ktorí sa priam teraz, malé deti, alebo tí, ktorí rastú, teraz ešte možno nepočuli, ale z tých starších a z tých dospelých už skoro všetci počujú o Pánovi Ježišovi. Keď nejako ináš, tak z televízora, alebo skrátka zovšadiaľ, ale všetci, ako tu je napísané, ten význam toho, že pískali sme vám a netancovali ste žalostne ako nad mŕtvým, sme nariekali, neplakali ste, to znamená, ľudia si stále hľadajú výhovorku, dôvod, aby neverili v Pána Ježiša Krista, aby neverili jeho slovám, aby neprijali toho Ducha Kristovho. Všetko robia preto, aby skrátka sa vyhovárajú neustále. Hľadajú dôvody, prečo neveriť Pána Ježiša Krista. Prečo nepočúva to jeho slovo. Prečo neprija to jeho učenie. Alebo prečo neprija toho Ducha Kristovho. Vždy si nájdu voľaký dôvod. A preto tam Pán Ježiš hovorí, že bude ospravedlnená múdrosť od svojich detí. To znamená, že ale tí, ktorí prijali Pána Ježiša Krista, ktorí prijímajú jeho slovo, ktorí prijímajú jeho ducha, no tak potom oni budú zachránení, oni uniknú súdu, ale títo, ktorí počuli a neuverili, tak oni budú odsúdení, oni skončia na súde a budú odsúdení, pretože mali možnosť a neuverili.
A preto tu Pán Ježiš hovorí, bude ospravedlnená múdrosť od svojich detí. To znamená, bolo vám povedané a vy ste to neprijali. To znamená, ale tí, ktorí prijali, tí budú zachránení. To sú tie deti, o ktorých tu hovorí, múdrosť bude ospravedlnená od svojich detí. Tí, ktorí prijali tú Božiu múdrosť, tak oni budú zachránení. A preto tí, ktorí neprijali tú Božiu múdrosť, ale mali svoju vlastnú múdrosť, stali sa nakoniec bláznami, pretože si mysleli, že sú múdri, ako to hovorí Pavol v liste Rimanom, si mysleli, že sú múdri, tak Boh túto ich múdrosť obráti na bláznostvo a potom, ako to aj Pán Ježiš hovorí, to slovo, ktoré som vám hovoril, to vás odsúdi. Pretože ste počuli a pohrdli ste mojim slovom a preto to bude váš, to bude ten súd, ktorý bude vykonaný na vás. Na každom jednom to teda počul o Pánovi Ježišovi Kristovi, bol tak dotýkaný alebo počúval to slovo Pána Ježiša Krista, bola mu ponúknutá tá viera v Pána Ježiša Krista, bol mu ponúknutý ten život Pána Ježiša Krista. Tá láska Božia mu bola ponúknutá, ten duch Kristov mu bol ponúknutý, ten zachraňujúci, oživujúci duch. A on napriek tomuto všetkému sa vyhováral neustále, neprijal to svedectvo, neprijal to svedectvo o Pánovi Ježišovi Kristovi. A preto bude vlastne odsúdený ten človek. Ale každý jeden, kto uveril v Pána Ježiša Krista, kto prijal to svedectvo, kto prijal tú lásku Božiu do svojho srdca, toho ducha Pána Ježiša Krista, kto prijal, tak ten bude zachránený, ten unikne súdu a pôjde do toho kráľovstva Božieho, tak ako to Pán Ježiš zaslúbil. Kto sa narodí z vody a z ducha, ten vôjde do kráľovstva Božieho. A toto je tá služba Ducha Svätého, ktorý Duch Svätý prinášol a ktorý už pôsobí naozaj skoro 2000 rokov. A preto ty, ktorý počúvaš toto slovo, ver v Pána Ježiša Krista, nemoc múdry sám od seba. Nemyslí si, že si múdry, ale príjmaj tú múdrosť Božiu. Príjmaj to slovo Pána Ježiša Krista, príjmaj to učenie Pána Ježiša Krista a príjmaj toho Ducha Kristovho, aby si unikol súdu, aby si nebol odsúdený so svetom. Ale aby si mohol vôjsť do kráľovstva Božieho. Keď príde Pán Ježiš Kristus, keď príde si po svoju cirkev, ktorú Duch Svätý zhromažďuje. A zároveň aj potom príde Pán Ježiš a on vykoná ten súd. Lebo tak je napísané, ešte toto vám prečítam zo Skutkov svätých apoštolov zo 17. kapitoly. A tam je napísané 30. verši, takto tam Pavol hovorí jedným ľuďom v Aténach a hovorí, Boh teda prehliadol časy nevedomosti, ale teraz zvestuje ľuďom všetkým všade, aby činili pokánie, pretože ustanovil deň, v ktorom bude súdiť celý svet spravodlivosti v osobe muža, ktorého určil na to a podáva všetkým ľuďom vieru skriesať ho z mŕtvych. Takže každý, kto počuje o ukrižovaní Pána Ježiša Krista, o zmŕtvychvstaní Pána Ježiša Krista, tak Boh mu ponúka vieru, aby uveril. A keď on uverí, tak dostáva Ducha Svätého. Je mu dávaný dar Ducha Svätého, keď sa on naozaj celým srdcom rozhoduje. Pretože on určil deň, kedy celý svet bude súdený skrze Pána Ježiša Krista. A to je ten deň súdu, ktorý má prísť na tento svet a pred týmto dňom vlastne bol vyliatý Duch Svätý, aby ľudia mohli byť zachránení, aby unikli tomu dňu súdu, aby neboli odsúdení so svetom, ale aby uverili v Božiu milosť, uverili v Božiu lásku a prijali život, ktorý Pán Ježiš nám priniesol, prijali toho Ducha Kristovho, aby sme mohli žiť na veky v tom kráľovstve Božom. A na jeho slávu, na slávu Pána Ježiša Krista, na slávu Nebeského Otca. Ale tí ostatní, ktorí neprijímajú, ktorí chodia v takej svojej píche, v takej svojej múdrosti, tak tí vlastne budú odsúdení. Tí skončia na tom súde, keď príde ten súdny deň. A ako to hovorí ten Joel, ten deň bude strašný. To k ničomu sa nedá prirovnať ten deň, čo tu bolo na tomto svete. Ale tí, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, tí budú vytrhnutí. A toto vlastne Duch Svätý priniesol, ten Duch Svätý, ktorého príchod si pripomíname aj dnešný deň,
Hej, pretože dnes je, si pripomína príchod Ducha Svätého na tento svet, deň letníc je dneska. A toto, čo som vám dneska hovoril, vlastne je, aby sme si to uvedomili, že Duch Svätý, čo nám prináša všetko, aby sme si to vážili, aby sme si to cenili, pretože ak teraz odmietneš Ducha Svätého, ak teraz odmietneš to pôsobenie Ducha Svätého, ak teraz zatvrdíš svoje srdce a nepríjmeš ten život, ktorý ti Duch Svätý prináša skrze vieru v Pána Ježiša Krista, tak budeš odsúdený. Skončíš na súde a budeš odsúdený. Ale teraz ešte stále máme čas, teraz je čas ešte milosť, ktorý máme na to, aby sme teda sa obrátili celým srdcom k Pánovi Ježišovi Kristovi. Aby sme upevnili tú svoju vieru v Pána Ježiša Krista. Pretože všetko, čo sa deje okolo nás aj v tejto dobe a v tomto čase, vlastne nám, to sú tie znamenia, ktoré Boh posiela na to, aby sme videli, že už prichádza ten deň súdu. Že prichádza ten deň, kedy Boh bude súdiť celý svet. Ale predtým nás On volá k pokániu, aby sme sa obrátili, aby sme boli vytrhnutí, aby sme neskončili v tom dni. Ale aby sme boli predtým vytrhnutí. A toto je vlastne práca Ducha Svätého, toto je zároveň aj práca moja, aj tvoja, pretože Duch Svätý si chce mňa aj teba použiť práve na toto ešte stále. A preto, keď ťa Duch Svätý vedie, keď ti Duch Svätý dáva takú milosť, že môžeš hovoriť o Pánovi Ježišovi, že On chce vydať svedectvo Pánovi Ježišovi Kristovi, tak hovor o Pánovi Ježišovi Kristovi, pokým sa dá, hovor Pánovi Ježišovi Kristovi. Keď Boh ti pripraví takú situáciu, tak ty hovor Pánovi Ježišovi. Keď sa ľudia budú pýtať, ako to v tých skutkoch svätých apoštolov bolo, čo to je? Čo to je? Čo sa to deje? To vec jedno, keď takto sa ľudia pýtajú, tak vec jedno, to Duch Svätý ti otvára dvere a ty môžeš hovoriť o Pánovi Ježišovi. On sa dotýka tých srdc ľudí. Keď oni sa pýtajú, čo sa deje? Čo to je? Čo sa to deje? Keď sa budú pýtať, čo sa to deje po svete, čo je toto a toto, to znamená, že ich srdcia, Duch Svätý už pracoval na nich a on ich pripravuje, ale oni potrebujú dostať také slovo múdrosti, slovo známosti potrebujú dostať voláke. A na tom tam budeš ty pripravený, aby si ty otvoril svoje ústa a vydal svedectvo o ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi, o zmrtvých stalom Pánovi Ježišovi Kristovi a o tom, že teda je určený deň, kedy Boh bude súdiť celý svet skrze Pána Ježiša Krista. A tento deň sa veľmi blíži. Veľmi blízko je ten deň. A preto, aby ľudia činili pokánia, teda aby verili, aby sa obrátili a dostali nový život, ktorý dostanú, keď uveria v Pána Ježiša Krista a ten život im dá Duch Svätý, ktorý je tu ešte stále. Amen. Tak buďte požehnaní, moji drahí. Dúfam, že ste porozumeli aspoň čas toho, čo som vám hovoril. A keď nie, tak nech vám Duch Svätý vás uvedie do každej pravdy. Nech vám dá porozumieť tomu všetkému. A nech je to na práve aj toto slovo, nech je na to, aby to bolo na spoločný úžitok, na naše upevnenie, naše budovanie, na naše posilnenie, na naše pozbudenie. Aby sme teda boli upevnení v tej viere v Pána Ježiša Krista. A kým sa dá ešte, a keď máš tú milosť, keď máš tú možnosť, tak hovor o Pánovi Ježišovi Kristovi. Vydávaj svedectvo Pánovi Ježišovi Kristovi s láskou k Pánovi Ježišovi, s láskou k tým ľuďom. Modli sa za tých ľudí všetkých a vydaj im svedectvo Pánovi Ježišovi Kristovi. Keď ten Duch Svätý, keď Pán pripraví ti takú situáciu, pripraví ti ten priestor a dá ti takú možnosť, tak smelo otvor ústa a hovor o Pánovi Ježišovi Kristovi. Pomodlím sa. Ďakujeme, nebeský Oče, za milosť, za slovo, ktoré sme aj dneska počuli. Prosíme ťa, pomôž nám aj v tomto rásť. Ešte viac a viac. Posilni naše srdcia, posilni našu vieru v Pána Ježiša Krista. Aby sme v tomto boli upevnení ešte viac vo viere v Pána Ježiša Krista. Aby sme nadobudli takú silu ducha. Aby sme my porozumeli, že Ty si nám dal nový život. A ten život je v Kristovi Ježišu. A to je duch, ktorý nám prináša tento život. Ten duch Pána Ježiša Krista, ktorý je v nás. Ktorý naplňa aj teraz naše srdcia láskou. Ktorý nás naplňa tou dobrotou Božou. Aby sme vydali svedectvo Pánovi Ježišovi Krista. Aby sme boli soľou, aby sme boli svetlom.
pokým sme ešte na tomto svete. Aby sme svietili tými dobrými skutkami, tým slovom Pána Ježiša Krista, aby sme svietili, aby sme ukazovali všetkým, že my sme Tvoji, že Ty si nám dal nový život a že patríme Tebe a že my patríme do Tvojho kráľovstva a že my nepatríme do tohto sveta, ale my patríme do Tvojho kráľovstva, lebo Ty si náš Otec a my sme Tvoje deti a Ty si náš Pán Ježiš a my patríme Tebe. Nikomu inému nepatríme, len Tebe, Pán Ježišu. Tak si nás ešte použi na svedectvo. Použi si nás na záchranu tých, ktorí ešte majú byť spasení, ktorí majú uveriť v Teba. A nech je to na Tvoju slávu, Otče, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Pane, vždy, keď Tvoju svetosť zriem, vždy, keď vidie Tvoju krásu smiem, a keď okolo mňa veci všednú, Ty svietiš sám. Keď ma dotyk Tvojho srdca teší a keď láskou moju vôľu mení, a keď okolo mňa veci všednú, Ty svietiš sám. Život Ti dám, život Ti dám, veď preto ho mám, aby bol Tvoj chrám. Život Ti dám, život Ti dám, veď preto ho mám, aby bol Tvoj chrám. Pane, vždy, keď Tvoju svetosť zriem, vždy, keď vidie Tvoju krásu smiem, keď okolo mňa veci všednú, Ty svietiš sám. Keď ma dotyk Tvojho srdca teší a keď láskou moju vôľu meníš, a keď okolo mňa veci všednú, Ty svietiš sám. Život Ti dá, život Ti dám, veď preto ho mám, aby bol Tvoj chrám. Život Ti dám, život Ti dám, veď preto ho mám, aby bol Tvoj chrám. Veď preto mám, aby bol Tvoj chrám. Veď preto mám, aby bol Tvoj chrám. Amen. Tak vám prajem ešte požehnaný zbytok dňa. Moji drahí, buďte požehnaní všetci v mene Pána Ježiša Krista. Zakorenite sa v tej láske Pána Ježia Krista viacej. Viacej, choďte do toho Pánovho slova. A tá láska, keď vás bude mať v moci, tak potom budete prinášať to svetlo a tú sol všade a všetkým. A ľudia to budú vidieť na nás. Že my patríme nie do tohto sveta. A že my patríme volať inde. Oni sa budú báť, oni sa budú strachovať, ale ty sa budeš radovať. Oni budú mať nepokoje, ale ty budeš mať pokoj Boží. A to bude svedectvo. A to bude to, že oni budú vidieť na tebe a budú sa pýtať, že čo to je. Čo to je? A ty budeš môcť smelo vydať svedectvo o Pánovi Ježišovi Kristovi. A povedať im aj o hriechu, aj o spravodlivosti, aj o súde. A to preto, aby oni uverili v Pána Ježiša Krista. Aby sa stali Božími deťmi. A už je na nich, či uveria tomu celým srdcom a obrátia sa k Pánovi Ježišovi. Alebo si budú hľadať výhovorky a dôvody, prečo neveriť, prečo tomu neprieť. Ale aj takí budú, aj takí budú. Ale ty rob to, čo máš robiť. Duch Svätý robí svoje dielo, robí svoju prácu, svoju službu. Aj ty rob svoju službu. Tak, ako ti to Pán dá na srdce, s takou láskou, s takým pokojom, tak vám žehnám v mene Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní všetci. A buďte požehnaní všetci. A milosť Pána Ježiša Krista nech je s bratmi, sestrami, všetkými blízkymi a ďalekými.
Buďte požehnaní. Pekný deň vám prajem ešte. Pokoj vám všetkým. Zatiaľ sa ešte nestretávame. Viete, aj napriek tomu, že sú tie opatrenia ešte uvoľnené, zatiaľ ešte nemáme tie zhromaždenia. Musím si to presne zistiť. Zistiť presne, že ako to je s týmto stretávaním, ale stále sa mi zdá, že ešte sú tam dosť veľké obmedzenia. A preto stále ešte budeme pripojení takto cez internet. Keby sa niečo zmenilo, ja vám dám voláko vedieť, či cez telefónom, alebo cez tento internet, alebo ako, alebo aj osobne. Ale buďte požehnaní. Pekný deň vám ešte prajem. Milosť Pánejšia, nech je s vami. Ahojte.